Tu ďalší diel série programujeme s Yetim, ďalší diel série ako funguje HTTPS. V dnešnom dieli si budeme hovoriť o certifikačných autoritách a o certifikátoch. Certifikát je vlastne ľudský faktor, faktor dôvery. A ukážeme si tzv. Reťazec dôvery. Tento reťazec dôvery nám sprístupní aj video, ktoré beží na pozadí. Je z filmu Hra o tróny, kde samko chce bojovať po boku kráľovnej. Kráľovna mu však nedôveruje. Tak hľadá pomoc u sneha. Snehovi kráľovna tiež nedôveruje. Tak sneh hľadá pomoc u trpazlíka. Trpazlíkovi kráľovna dôveruje, takže keď kráľovna dôveruje trpazlíkovi, trpazlík dôveruje snehovi a sneh dôveruje samkovi, tak aj kráľovna dôveruje samkovi a príjme ho do svojej armády. No a teraz sa môžeme dať do práce. Ešte skôr vás upozorním na fakt, že Google Chrome zmenil politiku. Stále hovoríme o zelenom zámku, ale Google už považuje HTTPS za samozrejmosť, takže zmenil farbu späť na čiernu. A naopak za nenormálne považuje stránky, ktoré nemajú HTTPS, takže napríklad moju stránku, kde nemám zaplatené HTTPS, považuje už pomaly za nedôveruhodnú. Je tu nápis nezabezpečené. Môžeme sa vrátiť späť a začneme epizódou, poslednou epizódou certifikačné autority. Certifikačné autority alebo certifikačná autorita je subjekt, ktorý má tri hlavné ciele. Vydávanie certifikátov, potvrdzovanie identity majiteľa toho certifikátu a kontrolu pravosti certifikátov. Tu máte vypísané najznámejšie certifikačné autority. Sú to tzv. Koreňové certifikačné autority. Tuto máme znázornenie pomocou ako keby koreňového obchodu, koreňového úradu. V skutočnosti je to vlastne databáza. Databáza dôveryhodných certifikačných autorít. No a zoznam tých dôveryhodných certifikačných autorít sa nachádza v každom počítači. Na iMacu sa to dá nájsť na tejto adrese. Vidíte, že to súborový systém file. Systém, knižnica, bezpečnosť, certifikačný zväzok, obsah, zdroje a vlastný súbor HTML. No a tu si môžete všimnúť Amazon. Amazon spomínam kvôli tomu, že keď teraz prejdem na tú stránku, ako HTTPS pracuje a kliknem na ten zámok, tak dostanem certifikát práve od tejto koreňovej certifikačnej autority Amazon. Koreňová certifikačná autorita. Potom tu máme ten reťazec dôvery, takže táto koreňová certifikačná autorita vydá certifikát pre Amazon. Amazon to je už prechodná certifikačná autorita. A Amazon vydá certifikát pre stránku, ako HTTPS pracuje.
Ak si spomínate, myslím, že prvú časť, tak kedy som tu mal Avast. No a teraz som vypol webový štipt Avastu, takže sa zobrazuje vlastne originálne nastavenie. Avast sa vlastne chová ako muž v strede, ako útočník. Jediný rozdiel je v tom, že ten útočník je na tom istom mieste, kde je aj prehliadač, ktorý zadanú stránku vyhľadáva. No a teraz sú dve možnosti. Buď chcete ten certifikát, alebo využívate ten certifikát na overenie totožnosti strany, s ktorou komunikujete. Ak chcete certifikát získať, tak môžete získať tri druhy certifikátov. Validácia domény, validácia spoločnosti. Tá validácia prebieha buď telefonátom, alebo aj návštevou. A ešte existuje aj rozšírená validácia. Pri rozšírenej validácii vidíte meno spoločnosti, ktoré patrí ten certifikát priamo v tom adresnom riadku. Keď si pozrieme stránku SSL Market a pozrieme si certifikáty podľa overenia, vidíme, že naozaj existuje overenie domény, overenie spoločnosti a rozšírené overenie. A tuto to máme rozšírené overenie, pretože máme názov tej spoločnosti priamo v tom adresnom riadku. Mohli by sme to už teraz pozatvárať a tu vidíme tú koreňovú autoritu, najznámejšia, najdôveryhodnejšia a najväčšia autorita na svete. Takže ako teraz prebieha to overovanie? Tá koreňová autorita nevydáva ten certifikát pre stránku, ako HTTPS pracuje priamo, ale máme tu nejakú tú prechodnú autoritu. Ako sme to videli pri tom zámku, že máme Amazon, čo je Amazon Root CA1, čo je koreňová autorita, to je toto. Potom máme tu Amazon, prechodná certifikačná autorita. To môže byť toto. A nakoniec máme tú vlastnú stránku. To je toto. No a keby sa niečo pokazilo, tak z nejakej koreňovej certifikačnej autorite, tak sa stávajú automaticky neplatné všetky certifikáty, ktoré vydala táto autorita, pretože stačí odstraniť tú koreňovú certifikačnú autoritu z toho zariadenia. To je ten súbor dôveryhodný obchod. Tak keby sa niečo stalo tejto autorite, tak sa vyhodí tento odkaz a už nebude Amazon Root CA1 dôveryhodný. A nebude dôveryhodný ani jeho podpis na všetkých ďalších certifikátoch. No a tu máme ten reťazec dôvery. To sme videli na tom úvodnom videu, kde kráľovna dôverovala trpazlíkovi, trpazlík dôveroval snehovi a sneh dôveroval Sankovi, takže nakoniec aj kráľovna dôverovala Sankovi. Takže váš prihľadač sa pripojí pomocou protokolu HTTPS a na stránku, ako HTTPS pracuje. Stiahne si ten certifikát, zistí, že to nie je koreňový certifikát, tak stiahne ten prechodný certifikát. Ani to nebude koreňový,
a až keď si stiahne ten koreňový, tak vie, že je všetko v poriadku, pretože keď tej prechodnej stránke dôveruje koreňový certifikát a prechodná stránka, prechodná certifikačná autorita dôveruje stránke, ako HTTPS sa pracuje, tak prehľadač dôveruje všetkým trom. Prehľadač je ako tá kráľovná. Reťazec dôvery. A keď sa dostaneme až k tomu koreňovému certifikátu a nenájdeme ho v tom zozname dôveryhodných koreňových certifikačných autorít, tak vyhlásime tú stránku za nedôveryhodnú. No a vystáva otázka, prečo používať certifikačnú autoritu, keď je možné podpísať svoj certifikát sám. Sami si môžete podpísať svoj certifikát. A certifikát, ktorý si podpíšete sami, čo sa týka úrovne šifrovania, je presne taký istý ako úroveň šifrovania, ktorý nám poskytne tá autorita. A navyše by ste nemuseli nič platiť, ale každý prehľadač zisťuje, či ten certifikát bol vydaný dôveryhodnou autoritou. A keď zistí, že nebol vydaný dôveryhodnou autoritou, tak sa objaví varovnanie. Samopodpísané certifikáty sú užitočné jedine pri testovaní a mali by ste sa vyhnúť ich používaniu na verejných stránkach. Samopodpísané certifikáty sa dajú sfalšovať, pretože to, čo vlastne hovoria, je dôveruj mi, to som ja, sľubujem, že som to ja. Ale dôveryhodný certifikát hovorí dôveruj mi, overila ma už nejaká autorita. Overili ju postupne v tomto prípade dve autority. Keď už hovoríme o dôvere, ďakujem vám, že ste dôverovali nám, že ste dôverovali tomuto príbehu. Dostávame sa na koniec. Dúfame, že ste si užili tento komiks. Uvidíme sa čoskoro. No a v ďalšej lekcii si urobíme tento kvíz. Je čas vypariť sa.